Raz. Raz. Pochválen. Vopred upozorňujem, že kto by toto chápal ako urážku, tak má smolu. Tak nech má na čele vyrážku. Vízia konania sa festivalu Verím, Pane, v roku 2030 podľa organizátorov MM Show. V tom čase zišli sa organizátori festivalu Verím, Pane, aby pripravili jeho ďalší ročník. Bol tam aj Juraj, ktorý ho organizuje už 39 rokov. Juraj sa ich spýtal, odkiaľ zoberieme peniaze na festival. Ale oni neodpovedali. Ozvala sa teda jedna z hlavných organizátoriek, Zuzka Kálavská, pred 39 rokmi Kniezová. Nechcete sa vás dá s ním rozprávať? Neviete, že má moc zrušiť festival? Ale oni znovu mlčali. Juraj si dal teda priniesť pivový pol-litrák plný kávy. Keď to videl jeden z organizátorov, schmatol pol-litrák a odtrhol mu ucho. Juraj mu povedal, vráť mi ten pohár, a zda by som nemal vypiť kávu, veď už 3 dni nespím. Juraj teda zobral sekundové lepidlo a prilepil ucho na pohár. Začali radšej uvažovať, ktoré skupiny pozvú na festival. Keďže bolo veľa prihlásených, bolo treba niektorú z kapiel vypustiť z programu. Spýtal sa ich teda ďalší organizátor festivalu, Jožko Šuvada. Chcete, aby som z programu vypustil skupinu Heaven Show? Ale oni kričali, nie vy, ale Kredo. Jožko Šuvada im povedal, Ja na nich hraní nejakú chybu nenapáčam. ale oni znova kričali, vypusti, vypusti ich. A tak Juraj vypustil Kredo z programu a ich čas rozdelil medzi ďalšie skupiny, aby sa splnilo, čo bolo napísané v propozíciách, že každá kapela má hrať iba 50 minút s nazvučením. Potom sa ten, čo sedel k Jurajovi najbližšie, provokatívne opýtal. Budú aj obedy. Juraj mu odpovedal, nemal by
by som žiadnu stravu pre vás, pokiaľ by mi nebola daná od sponzorov. Vtedy jeden z organizátorov zadriemal. Juraj mu teda povedal: Ak som zle hovoril, vydaj svedectvo o zlom. Ale ak dobre, prečo tu chrápeš? Keďže sa opäť na ničom nedohodli a termín festiválu sa blížil, vydali sa do Oravského hlavného mesta, po slovensky zvaného Námestovo. Tam postavili dva stany, jeden zľava a druhý zprava pódia. Stál tam aj starý 70-ročný autobus a v ňom rovnako starý zvukár Palo Proto. Juraj mu povedal: Pálo, na tvoje pódium. Obrátil sa k pódiu a aj jemu povedal: Hľa tvoj zvukár. Pódium bolo umiestnené vedľa priehrady, aby sa splnilo, čo bolo napísané, že tam bude pláž a voda. Na vrch pódia pribyl nápis, a ten nápis bol slovenský, anglický a poľský, a na ňom stálo: Verím, Pane. Vtedy Juraj zvolal: Žij s ním. Oni mu kričali: Daj si ďalší pol liter kávy. Keď konečne zapojili aparát, nič nefungovalo. Vtedy Juraj zobral mobil a zavolal mocným hlasom: Trenčiansky bazár, Trenčiansky bazár, prečo si ma opustil? Tí, čo to videli, povedali: Pozrite, ďalší zvukárov volá. Juraj sa im dovolal, ale bazáristi mu povedali: Prídeme, ale iba ak bude hrať Kredo. Juraj teda nakoniec pozval aj senilných členov skupiny Kredo 39. krát na festival. Hneď ako Kredo prišlo na festival, zotmelo sa a od Poľska prišli veľké mraky. Len čo Kredo zahralo prvé tóny horkej čokolády, strecha pódia sa roztrhla na dve polovice. Keď to Juraj videl, zvolal veľkým hlasom: Dokonané je. Pozbierali teda zvyšky aparátu, zabalili ich do plakiet a odniesli ich do kultúrneho domu. Námestovci, ktorí to videli, vydali o tom svedectvo a ich svedectvo je pravdivé. Oni vedia, že hovoria pravdu, aby ste aj vy verili, že aj keby sa stalo čokoľvek, festival Verím, Pane, tu bude bývať na veky.
Vidíte, že to ide. Ja navrhujem dať si teraz trošku hudby. Chlapci,